Spomínala som túto našu susedku, prišla pred časom k nám taká prekvapená a povedala, viete čo, ja som zachytila v rádiu, že nejaký chlapík vyhral noc s prezidentkou. Tak sa na ňu pozeral, fúha, vieš čo, to si asi zle zachytila niečo, to pochybujem, že by taká súťaž nejaká bola. Ona, no som to počula, tak, ale hovorím, tak čo si dala pohárik, alebo čo, teda ona nie prezidentka, hovorím, čo sa zbláznila. Odišla presvedčená, že to tak bolo a že proste mala pravdu. A môjmu mužovi to nedalo, však noc s prezidentkou však, tak začal googliť a vygooglil. Ale vážne, to je naozaj, myslím, že to bolo SME, vyhlásilo súťaž pre fotografov a tú súťaž vyhral fotograf s fotografiou, ktorá sa volala Noc s prezidentkou. Volebná noc to bola. Ona, ja som potom aj tam bola tá fotografia a tá jej v rámci, tá jeho fotografia, ale ona to pochopila ako, že Noc s prezidentkou, že teda niekto to vyhral. Tak som ráno, chvála Bohu, že sme to... Podobne to pochopila ako... Myslím srdcom.